Takže ahoj, ja som Kravmaniak a ja vás tu opäť vítam pri našom Survival Let's Play. Dneska už som jeden diel som začal točiť, ale nechtiac som to vypol, takže zabil som jedného skeleta na sliepku. Dal som vypalovať železo, už to je. Super, takže spravíme si prvý železný nástroj. Takže bude to krumpáč. Ostatné toto zahodíme naspäť. Nie, toto si vezmeme. Takže ja som bol akurát na ceste sem do tejto našej úžasnej bane, kým som nezistil, že natáčam. Takže teraz už natáčam, je to úžasné. Úžasné toto kopanie, to je zdĺhavé. Nenávidím to. Je to tak nenávidím. Ďalší iron. Myslím si, že toto bude celkom nechutné zvuky. Myslím si, že toto bude celkom dobrá baňa. Tak použil som stratégiu s torčkou. Dúfam, že proti tomu nič nemáte. Takže ešte máme okolo 4 minút. Už žiadne ďalší iron, nie? OK, takže pokračujeme v ťažení. Nechutnom a zdĺhavom trieskaní krom. Takže to je príšerná nuda. Torč, aby sme niečo videli. Budem mať tak obrovské zásoby cobblestoneu. Asi si vytvorím ešte truhlicu. V budúcom dieli už sa budem sťahovať do nášho úžasného domčeka v kopci. Toto som potreboval uhlie. Áno, ešte aj s XP-mi. XP, ďalšie XP. Ja chcem uhlie a XP. Áno, prvý level. Pozor na to.
Tak. No, tu nevidím ničenia. Úžasne veľa uhlia. No, pomoc. Celkom dosť vecí. Aj iron, gravel, coal, všetko. Takže môžeme sa vrátiť. Tak, ešte nejaké 2 minúty, zhruba. Mi idú správne stopky. Konečne deň, áno. No, dobre. Cool. Dáme si rovno. Narveme rovno do peceta. Tento iron, takže... Čo ešte? Ešte nejakých 30 sekúnd. Takže ja sa s vami lúčim a určite zanechajte like a nejaký komentár. No, takže čau.